Adventné snívanie pokračuje. Tam býva ten Santa. Ja. Statočné boje našich hrdinov. Martin spáchal samovraždu. Neplatil som si zdravotku. Necelých 300 eur ma delí medzi životom a smrťou. A veľké sny pre nich. Buď svetlo! Ježiš, okna! Celý ten boj, čo teraz dávam, dávam ja pre rodinu. Slávnostné adventné v 7. nebi. V nedeľu o 20:35 na Jojke.